Tretí živel je ohnivý. Indície z nej. Žiara, drevo, jedlo. Mňam, to mi pripomína pizzeriu. Alebo grill party. Že by pre nás Jano pripravil grill party? Jasné, aj s vystúpením Majka Spirita. Dal by som si grillované klobásky. Alebo kotlíkový guľáš. Prestaňte už blúzniť. Ideme vôbec správne? Tam je Faburek, tak poďme. Neznášam túto hru. Aj v týchto blbých šatách ma všetko svrbí. Ale pristanú ti. No tak podlili.